Sme na východnom Slovensku na Zemplínskej Šírave a niekoho to láka až tak, že má chuť prísť z Nemecka. Ja viem, že my hľadáme pre teba rekreačnú chalupu a viem, že v tejto oblasti. To je to vlastne, po čo moje srdce túži. Čím bližšie pri vode, tým lepšie. Dobre tomu rozumiem. Áno. Aby to bolo niečo do tých 100 metrov štvorcových. Tak sme tu. Plavky máš? Mám. Motorový čln? To ešte nie. Z celého domu sa mi najviac asi páči takto terasa. Jaký je tvoj rozpočet teda? Do 250 tisíc eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.